Čaute, vítajte pri tomto videu. Takže ako prvé tu mám fake friends. S tým si myslím, že mám skúsenosti až bars. U nás je to tak, akože v triede myslím, s veľa ľuďmi, proste veľa ľudí je zaujímavých. Ja nebudem menovať, hej, lebo napríklad s jednou mojou kamarátkou som sa dosť pohádala a myslel som si, že je hrozný fake friend. Akože hej, dobre pohovorali sme sa, lebo sme boli pohádané, ale udobrili sme sa a všetko. Takže ja si myslím, že to je úplne v pohode. Fake friends, budeš sa s nimi stretávať, hej. Sú takí ľudia, no budú proste, no. Čo ja viem, akože budú takí ľudia a sú takí ľudia a boli takí ľudia, hej. Takže je veľa zaujímavých ľudí, takže myslím si, že každý si aspoň raz zažije nejakého fake frienda a proste treba ho vyradiť zo života. Ďalšia otázka, tvoj top knihy. Moja najobľúbenejšia kniha je román Vzdialenosť medzi mnou a čerešňou. Je to román pre deti aj dospelých. A mne ju kúpili rodičia asi keď som mala 10 rokov, alebo 11, s tým, že ja som v živote predtým romány nečítala. Tým, že ja som bola ešte malá, ja som čítala také tie fantasy, divné knihy. Ja tu mám napríklad Priateľstvo plné koláčikov, to bolo dobré. Ja mám rada také, ja som mala vtedy také rada, hej. Ale to je moja obľúbená kniha. Potom čítala som Some Girls Do po anglicky. Ja milujem romkomy a romantické knihy všeobecne. A teraz som dočítala Spiral od Balkabra. Ja som zistila, že to je 16+. Akože mi sa to dobre čítalo, ale nemusí to žiť dobre každému. Potom top kniha pre všetkých ľudí, podľa mňa, čo máte radi fantasy, Willow. Dievča meno Willow. Ja mám všetky časti, všetky som prečítala, lebo mne to mama kúpila s tým, že ja som na to pozerala, že akože to nebudem čítať. Budem, ja som to žrala. Akože, lebo teraz už asi vyšla 5, najnovšia 5 sa mi zdá. A ja som už nečítala, lebo mňa to už prestáva baviť, ja už proste nečítam takéto typy kníh. Ale isto odporúčam, keď máte radi fantasy knihy, tak Dievča menom Willow. Ďalšia otázka. Daj aké tipy, ako si získať svojho kraša naspäť. Ty kokos, toto je najhorší človek, čo si sa mohli pýtať. Ja neviem. Až problém. Ďalšia otázka. Ak by si mohla byť niekým na jednu noc, kým by si sa stala? Adela Ergová. Ja neviem, kamo. Olivia Rodrigo. Moja finálna odpoveď. Ďalšia otázka. Je niečo, čo by ľudia o tebe vôbec nepovedali? Fú, veľa vecí, ale nebudem ich asi veľmi hovoriť. Neviem. Na mňa by možno nepovedali, že ja mám 13. Ja mám pocit, že ja vyzerám na takých 9. Sorry, ale ja mám pocit, že vyzerám mladšie na svoj vek. Alebo nepovedali by, že ja hrám na husličky. Hej no, akože to je love-hate relationship, ja tie husle, akože niekedy mám ich chuť podpaliť, ale však sú dobré, hej, možno. Ďalšia otázka, kedy naposledy si bola taká, že fakt šťastná a prečo? V tom období, keď ste to písali, mala som také šťastné obdobie, aj teraz mám, ja neviem, ja mám v poslednej dobe, ja mám také dobré obdobie. Ja nie som taká sklesla, ale akože našla som si taký dobrý okruh kamarátiek, hej, lebo už sa nebavím s nikým, s kým som sa niekedy bavila, alebo sa s ním až tak nebavím. Mám taký dobrý okruh kamožiek. Ja neviem prečo. Ja si to fakt myslím, že to je tým, že mám dobré kamarátky momentálne, mám taký dobrý friend group, všetci sú sú aj problémoví, ale viete, je to lepšie, ako keby to bývalo. A bola som šťastná naposledy, možno, ja neviem, nemám nejaký taký deň, ja mám také obdobie teraz, že také v pohode. Celý tento rok je taký, že OK. Hej, no a na začiatky boli také, že ale mám také šťastné obdobie. Takže hej. Ďalšia otázka, ako sa máš? Chorá som. Neviem, či počuť. Hej, ale mám sa dobre. Ďalšia otázka, máš niekoho, komu môžeš hocikedy hocičo povedať? Áno, Marika, Miška a to si všetko. To sú moje bestinky, sú moje lásky. Ďalšia otázka, je niečo, čo ti furt zmení náladu, keď si smutná?
Sladké. Hej? Čokoláda. Aj hej. Alebo proste on sa porozprávať s Marikou alebo s Myškou. Oni ma dostanú hneď, akože nie, ja fakt keď revem pri nich alebo niečo, ja o 5 sekúnd sa rehlím, pretože lebo proste sú to dobré kamarátky a proste viete, that's the shit. Ďalšia otázka. Aká je najlepšia rada, ktorú si kedy dostala? Ja veľmi rady nedostávam. Akože tak do života. Zdravotné rady dostávam furt. Napríklad. Akože really. Ja mám problém, akože zdravotných rád mám veľa. Napríklad. Som odbočila od rád ku môjmu nízkemu tlaku. Ja neviem. Popravde, neviem, čo s tým tlakom, chcem to nejak vyriešiť. Takže. A to bolo na dnešný všetko. Dúfam, že to nebolo dlhé. A hej, dám to asi na YouTube. Neviem, kedy to vidie. Keď toto točím, tak je vlastne pondelok. Deň pred vysvedčením a teším sa. Takže dúfam, že si tento užili. Dajte like, dajte odber a dajte nejaký pekný komentár. Pa, pa.